Tak chlapi, poďme na druhú časť 10 balíčkov Prism. Rusi sa snažia stále, 8.41 do konca. Za chvíľku to ale prepnú na biatlon, na zmiešanú štafetu, kde je možnosť zlatej medaily. No ale my sa venujeme tady ešte hokeju trošku. Máme tu Kerryho Pryza, James Famry-Zdajka, Evgenia Naboková, Jakea Allena a Net Defenders Ženia Nabokov pre Islanders. Kartička nemá limit, ale je stále pekná. Dobre, to by sme mali tady. A ruky Mikael Granlund. Myslím, že ten poteší Minnesota. Doma Minnesota. JD naklasoval Minnesota v lose. Ďalší. David Deschernay. Jirka Hudler, no prosím. Patrick Marleau. Dustin Byfuglien. A Initial Impression Alek Galcheňák. Pekná RCčka. Nemá to tiež limit táto karta, ale je podarená. Tá ide od Rimu. Ruky Richard Rakell. Richard Rakell a toto je reklama. Veronika Vítková už vyrazila. Torrey Krug, už není nováčik. Brad Richards. Niklas Backstrom, Mike Camilleri a máme tu Prism verziu Erika Karlssona. Je to Prism, krásne sa leskne. To je šikovný hráč. Páči sa mi. A Stefan Matov za New Jersey, nováčik. Jeff Skinner, prestála, Brian Gionta, Logan Couture, Milan Hejduk, Daniel Sedin a Jared Stoll, ruky prestála. Stál prestála. Dion Phaneuf, Josh Bailey, Jordan Staal prestála, Nugetka, Alex Ovečkin a Drew Shore. No, to bolo pár balíčkov vyslovene s bejskami, tak by to chcelo nejakú goldku. Čo vy na to? Jason Spezza, Niklas Kronwall, Josh Harding, Dennis Weideman, Jordan Eberle a Eddie Pascal. Takže tu máme ďalší balíček radoviek. No a už je čas. Máme posledné 4 balíčky z boxíku. Už je na čase. Johan Franzen, Tomáš Vokoun, Martin Brodeur, Shea Weber, TJ Brody a Maxwell Reinhardt, takže to bol ďalší. Nič, ani Prism, nič, úplne obyčajné bejsky, to boli asi 3 alebo 4 balíčky. Tak tu dúfam, že to je predzvesť toho, že tu máme niečo super. Tuukka Rask, teraz tam vychytáva pre Fínov. Ryan Callahan, Antti Niemi, Jamie Benn, Ryan Suter, Scott Lawton. To možné, aby sme mali toľko balíčkov samé bejsky? Čo je veľa, to je moč. To má štvu, to tam fakt musí byť nejaká petelica. Tuomo Ruutu, Steve Mason, Nazem Kadri, Mika Kiprusov, Joe Thornton a Alex Galcheňák ruky. No a to sa zbláznili, ne? Však to sú všetko balíčky s bejskami, to kelo. Oh my gosh.
Ľubo Višňovský, akurát som si myslel, či ten chlán má vôbec nejakú kartu. Cam Ward, Semyon Varlamov, Ryan Kessler, Nick Schultz a Tyler Johnson. No tak toto bola desiatka samých base kariet. Neviem, či som niečo prehliadol, ale mám pocit, že ne. No tak toto ma teda dostali. Takže v podstate teraz sme vyťahli Erika Karlsona Prism, Alexa Galčeniaka na nejakom pivot a net defenders Evgenia Nabokova. No, dneska sa nám nejak nedarí. Tak dík zatiaľ.